jednu, Erik! Bože, čo toto je za rohy? Gori, gori! Choď mu! Do prdele! Bori, poď proti, poď! Tak príraj poriadne už, Goran! Vyvez to! Tak, prebedni ho! Tak, to je ono! Výborne, dobre. Proti Gori, proti Gori! Viki, posúvaj, už! Nekučkuj, Viki! Hrozné, na to sa nedá pozerať. Daj ich dole! Erik, choď vyššie. Goran, poď!
poď, poď! Goran, tu máš hráča. Poď, Gori. Poď teraz, Gori. Dobre. Zastav si! Poď, poď, dotlač ho, dotlač ho! To je ono. Príravka! Nepriamy. Gori, musí náhrať! Poď! Pomôž si! Tak, dávaj Borisa! Poď! Dobre! To je ono! No! Áno! Výborne, Gori! Od seba chodte, od seba. Prenies. Ďaleko si, Erik. Erik, ďaleko si! Strela! Čalo prdka.
výborne, Jurko, to je ono, predrača. Ale. Výborne, Jurko. Vyveď!